preto pri policajtoch bude určitá diferencia, to znamená, ako som povedal, všetci dostanú 120 eur, ale v Bratislave a v Trnave to bude nie 120, ale 160 eur, aby sa aspoň jemne zvýšila tá motivácia pre tieto dva kritické kraje, ktoré žiaľ už trpia tým, že za tie platy, ktoré sú priemerné v polícii, už nie sú ochotní nastupovať pracovníci do práce. A verte, že takúto diferenciáciu, hoď nie je možno úplne najsprávnejšiu, budeme musieť pravdepodobne začať robiť aj v oblasti školstva, pretože je niečo úplne iné. Možno vo Vranove na Toplov dostať ako učiteľ 1200 eur a iné je to v Bratislave. Rovnako pravdepodobne pri zdravotných sestrách, ktoré nám naozaj v stovkách, v podstate stoviek ľudí chýbajú v bratislavských nemocniciach. Ale myslím si, že tento počin je významným posunom vpred. Nebude sa robiť žiadna selekcia, to je tiež podľa mňa jedno správne rozhodnutie od pani ministerky. Ja som sa aj pýtal, či to je schopná spraviť toľko rozhodnutí o zvýšení osobných príplatkov, ale má na to mechanizmus nejakým jedným plošným papierom to podpíše, čiže sa to stíha. A tých prvé zvýšené osobné príplatky budete mať už v januáru je výplate za december. A chcem povedať, že to nie je jednorazové opatrenie, je to preto rozhodnutie o navýšení osobného príplatku, aby vám už trvalo navždy. To znamená, budete ho mať aj v januári, aj v februári, ale ako povedal pán prezident Konfederácie odborových zväzov, či aj v marci, to už povie nová vláda. Ja vám môžem povedať, že ak budem ja premiér, tak aj v marci, aj apríli, aj do júla. Ale nemôžem hovoriť, to už je samozrejme nemôžem. A okrem týchto krátkodobých budeme naozaj pokračovať aj v hľadaní dlhodobejších riešení, ako prilákať mladých ľudí k službe, aby sme aj vás viac vyzdvihovali a spoločensky oceňovali samozrejme tam, kde to patrí, aby si ľudia vážili vašu prácu, pretože ešte raz opakujem, práve vďaka vašej práci a vašich kolegov Slovensko patrí najbezpečnejším krajinám na svete. Málo o tom hovorím a ja to budem vždy hovoriť. Za to vám patrí ešte raz jedna obrovská vďaka. Odkážte všetkým svojim kolegom a kolegyňam, že si nesmierne ich prácu vážime. A prosím, príjmite týchto 120 a 160 eur osobného príplatku ako aspoň malé zadozučinenie za vašu ťažkú prácu. Aby nedošlo k nedorozumeniu, nie že 120 a ty dostanú ešte 160. To by už zase nebolo úplne fér. Tí budú mať 160 a ostatní 120. Tak dúfam, že užijete zdraví a že to aspoň trochu pomôže stabilizovať tie početné stavy v polícii. Želajme si, aby sa tie extrémne podstavy, ktoré dnes tu máme, postupne podarilo nejakým spôsobom zaplňať a aby policajti z Košíc slúžili v Košiciach a policajti z Prešova v Prešove a nemuseli chodiť zachraňovať hlavné mesto. Dúfam, že aj pre Bratislavu budeme môcť v budúcom období prijať dostatočný počet policajtov, aby aj hlavné mesto si mohlo riešiť svoju situáciu sami a nemuseli sme obudobňovať iné kraje o policajtov, ktorí sa mu musia chodiť slúžiť, za čo im tiež ale patrí. Veľká vďaka. Ešte raz želám vám všetko dobré. Som rád, že to takto jedno zapadlo do druhého. Ja vám môžem povedať, že my sme to neplánovali, že to teraz sme spravili kvôli tomu, že ste tu dnes. Tá bezpečnostná rada prišla, že mali sme akurát termín a pani ministerka bola nachystaná už skôr, ale som veľmi rád, že vám to možno takto oficiálne oznámiť. Chcem vás poprosiť ešte jednu vec. Ja som dnes aj nabádal pani ministerku s pánom prezidentom policajného zboru, aby možno to aj verejne oznámila, že toto spravila, zvážila veľmi múdro, že radšej povie to takto potichu vám a vy už si to budete šíriť medzi svojimi kolegami, lebo, viete, už by sa ozval kadekto potom a tentokrát chceme pomôcť vám a preto nebudeme s tým chodiť na verejnosť nejak extrémne, ale pripomínam, lebo je tu aj kolega zo ZVS a už tiež tak pokukuje, že či aj oni dostanú. No tak vám to tak poviem úplne na rovinu a priamo. Keď si váš pán minister nájde peniaze, tak ako si našla pani ministerka vnútra, tak budete mať aj vy. Ďakujem veľmi pekne.